Ja, Miška, beriem si teba, Boris, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Svetej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Odpustiť tomu druhému, to je najťažšia vec a úkon v živote človeka. Nie je problém milovať. Lebo milujeme, keď nám je dobre pri tom druhom. Najťažšie je druhému odpustiť. A ak to dokážete, tak vtedy naozaj si môžete povedať, že medzi nami je opravdivá, čistá láska.